Pozdravujem.
čo čutia svoje zdravlí. Nákaže mňa pravedný milosti obličenia, Ježe Krišna odane na maste hlavu mojeja, ako ešte i molitva moja v hlavu vedení, požerty Boža pri kameni studí, uslušať sa hlavu mojeja, ako vozmoša, ako tomša zemi prosíde sa na zemi, rastočíša sa kosti priadi, ako tebi, Hospody, Hospody, oči moji, na ťa uvolám neutími dušu moju, sohrani mňa osíti ju, že so stavišami, i osoblázni nevajúšti bez zákonie. Pádu pomreže svoju hlišnice, jeden je snáš, dobre, že prejdu. Hlasom mojim ko Hospodu pozvám, hlasom mojim ko Hospodu pomolím ťa, prolejú pred ním molenie moje, veďa moju pred ním vo zvyšu, nehraj ešte za tým mene duchu mojemu, jedno poznal je si z té zrvoňa, nabudí sem po nebu, že kožná skrša v síni, smotria odesnuj vo zdávaj, i nebo znaje mene, pohybe vyspod mene, i ní zastaje dušu moju, pozvať tedy, Hospody, trie si upovanie moje, časť moja je si na zemi živ. Morni moleniu mojemu, nejako smili sa zimo, izbaví mňa od hoňaštinia, nejako ukrytiša sa páče mene, izvedí zemnice dušu moju, izpomínati sa imeni tvojemu, mene čo pravednice, Hospody, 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 uslyši hlas môj, tak u duši tvojí, premuši hlas umolenia mojeho. 140. Až te nezakoní a nás vyšší, Hospody, Hospody, to postojí nejako u tebe, očištení. Oh, no.
141. Oh.
časťa kúpi i se sobe úcia kniazy od nich, kto ho zvistí cijavných i vyjaže odnačá, kto slyšana s otvoriť vám dá, privedú sviditeli svoja i prav, i opravdácia, i na uslyšať i deru dá, reku istinu, budite mi sviditeli i as sviditeľ hlahovred Hospod Boh i otrok jeho, že izbrach, da poznajete i virujete, mi i razumijete, jako as jesem, prežde mene nebojstvím Boh i po mni, ne bude as jesem Boh i nic, raz vy mene spasajaj as voz listých i spasov uničíš i nebo v čas tuží v mni sviditeľ i as Hospod Boh i ešte od načala as jesem i nic od rúk mojich izbavľaje sotvoriu i to otvratí to síce hla hore Hospod Boh izbavľaje vás sviatej Izraelem. Premudrosť i slovom voní čtenie. Voľme. Pravedných duše v ruci Božie ich neprikosnecia ich múka nevštevátni vršavo o česti bez rúbnych umreti im my nísia o zlobrenie i schody i ježe od nás šestvie sokrušenie o níže súďu mori i vopred licem čelovíčeským, a ešte i múky príjmu kupovanie ich, bez smertia, ispolneno i umani, nakazanie Boža, Bože, veľkými blahoditeľstvovani budú, ako Boh iskúsia, i obrite ich dostojné z tebi, ako zlato, hor hnili, iskúsi ich, i ako se plodie, žertveno je prijat, ja i vo vremia posvišenia ich, posijaju i jako iskr po step diju po teku, sudja jazykom i obladaju budmi i vo caricija Hospod v njih vo vika na diju štirisja na njrazu miju istinu i virne je u ljubi pre budu jemu jako blagodat i milost v prepodobno jeho i posišćenije v izbrano jeho. Премудрост. Премудрост и Соломон и Штение. Воме. Праведник а ще постигне скончати ся в покої буде старост, бо честа не много літня, ниже в очі сиди лист и сочитає ця седина, же есть мудрост человеком и возраст старости житие, нескверно е благо угоден Богу Бог, возлюблен бъст и живой посреди грешников, представлен бъст, восхищен бъст, да не злоба умирит разум, ма его или блести прелести душу его, речение бо злобу помрачает добрая и парение походит, преминяет ум незлобив, скончавшася мани исполнена волна угодна бо в Господеви душа его се моради подчасня от среды лукавствия люди еже видивше и неразумивше ниже положше в помышлении такого е jako blahodat i milost v prepodobných jeho i posvišćeni jeho i zbrani jeho. Srsti, noci a duši a zaopomšlenia našo celé. Gospodi, pomiluj. Gospodi, izražitelju Božo, te naši molinki se osluši, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Pomiluj nas, Bože, koji se milosti bolje.
Bože, odec náš,
Yeah.
bratstvo, ktoré by som jednal v Bohu. Slavo Otcu i Synu i Svätému Duchu. Amen.
Jože Pane, celešaj mi svih svijete, pomiluje i spased nas jako blagi čelovik ljubec. Amin. Hristos voskrese. Hristos voskrese. Hristos voskrese. Bratia i sestre, poriadu bohoslúženia. Zavtra, keďže máme zavtra prázdnik veľkomučeníka Georgia Pobedonosca, Georgi Juraj, tak zavtra budeme mať ráno o 8 hodiny na stránky pravoslavný chrám Osadné útreňu o 8 hodiny a potom o 10 hodiny budeme slúžiť na stránky pravoslavný chrám Hostovice siatú liturgiu, takže môžete si potom zapnúť aj utreniu, aj liturgiu. Sú to bohoslúžby také špecifické, za to, že celý tento týždeň, svetlý týždeň, je bardzo špeciálny bohoslúžobný. Vidíte, že, ktoré sledujete alebo chodíte do cerkvy tento týždeň, sú to bohoslúžby úplne skratené, maximálne, žiadne psalmy sa nečítajú, žiadne načalo obočné, alebo na večurní, alebo blahoslovy, alebo proste ďalšie toto, není odpúšťajúci a tak ďalej. Nič toto nebereme, je to všetko o voskresení a do toho dneska nám pripal sviatý Georgi, takže takisto žiadna napríklad litia, keď vyjde veľký taký sviatý alebo prázdnik, jak je Georgi, no tak mala by byť litia, ale keď vyšiel vo vtržni svitlen, tak ani litii nie je ani dajak extra proste vedo stichir sa nebralo, väčšinou sa bere 8 stichir, my sme brali i tak len 6, 3 pásve, 3 zos Georgia na hospody v ozlach, na stichovni, vôbec nič sme nebrali Georgiovi, len slavu, čiže sú to, máme na to samozrejme typikon, ktorý nám krásne všetko určuje, jak máme služiti, ale sú to nadherné kombinácii z toho dôvodu, že naozaj vidno, že cerkov dávať každomu takú úctu, jaká mu patriť, a keď je to v kombinácii s páskom, tak všetko viac menej ustupuje minimálne. Takže i tak ten Georgi je veľký sviatý na tero, že aspoň štoto, čo mu bere na časy, koli je ten svetlý týždeň. Takže naozaj cerkov mať obrovské skúsenosti a všetko to mať prešpekulované, nádherne do posledného detailu, aby presne známe, jak máme koli slúžiti, keď je to samozrejme normálne podľa starého kalendára. Tu je zase otázka, keď napríklad je ten tzv. Novojuliánsky kalendár, čiže keď je páska po staromu a ostatné sviata sú po novomu, tak vtedy už vzniká problém, za to, že napríklad tento sviatý Georgi toho roku našim novoštielníkom, dajme tomu v Grécku, alebo aj tu u nás na Slovensku, keď mali, tak im to vyšlo vo v veľkým posti, vo v, no neznam teraz, či to mali, no v strásnom týždeň to nemali, mali to týždeň pred strásnom týždňom. A u nás, keď je to podľa starého kalendára, tak nič také nemôže byť. Georgi môže najskorej byť, čo mi vidieť asi buď na svetlý ponedíľok, alebo na svetlý vtorok. Už teraz si nepamiętam, asi na svetlý ponedíľok je najskorší termín podľa starého kalendára. Čiže typikon pravoslavnej cerkvi nemať takú kombináciu, že by Georgia praznovatý vo veľkým posti. Hej, čiže musí čo to špekulovatý, vedomovatý už tak, bym povedal, na kolini. A to je takisto v tom také neobyčajné, bo známe môže v toti histórii, že jak vzniknul ten tzv. Novojuliánsky kalendár, bolo to skorej zo politických dôvodov, ich tam pritisli Grékov asi v 23. roku, zo západu, hej, že mali taký kalendár, jak západ mal, takže oni znali, že pásku nemôžu dať po novomu, za to, že na to máme kanón, takže oni mali ten taký kombinovaný kalendár, ale nie je to žiadna sláva, je to v podstate dosť nešťastný kalendár a i keď dotrimuje určitú dajakú literu, ale najlepšie by bolo, že by naozaj všetky pravoslavné mali ten juliánsky kalendár, kde my máme všetky varianty porišené, jak ktorý deň, prázdnik, prípade alebo sviaty
No a nemusíme nič proste vedomovati nové alebo nejaké inakšie kombinácie a varianty. Takže vidíme, že i keď Gréci z toho dajak vykľučkovali, ale nie je to vôbec ideálne. A to už ani nehváru o Petropavlovském posti, ktorý v prípade, keď je páska strašne písno, jak je napríklad aj toho roku, no tak pod tým Peter a Pavel je skorej, čiže dakoli môže sa stať, že ten Petropavlovský post v tom novojuliánskom kalendári úplne vymizne za to, že keď je páska neskoro a známe, že Petropavlovský post začínať vlastne týždeň po sošestí Svätého Ducha a keď vlastne my máme 12. júla, no tak do toho času nikde nezasiahne ten vlastne začiatok toho postu. Ale 29. júna, tak to však ľudne môže stať, že môže byť aj dokonca pyznejšie iši ten začiatok postu a tým pádom, keď je skorej 29. júna ako Petra i Pavla, tak ten post vlastne úplný sa stráti na vôbec neje. Takže to je ďalšia vec, ktorá svičí v prospech alebo v nesprospech tohoto novojuliánskeho kalendára. A naozaj my sa tížme, že môžeme prázdnovať podľa tohoto starého kalendára, ktorý je typický pre nás, pre pravoslavnú cerkov, ako ktorý má všetky varianty toto teórii, tak zrobené rokami, storočiami, že môžeme krásne popraznovať každého svetovo. Čiže to je kusičko takého liturgického okienka, aj takého, že by ste tomu kus rozumeli, tak na Hospod Boh príjme naše molitve, no a zavtra, keď máte možnosť, tak nás potom sledujte o 8 ráno utrenia. Kristos voskrese. Voskrese.